Tak vítajte na Absolute Minecraft server. Chcel by som vám predstaviť môj server. Je ešte nový, takže stále je vo výstavbe, ale môžete sa pripojiť a stať sa aj adminom. Vlastne teraz hlavne pracujeme na takýchto malých obchodíkoch. Toto je napríklad obchod s lektvármi. Ten si môžete potom kúpiť, vlastne je plne vybavený. Všetky blbosti na lektvary, voda, truhla, tak. Vlastne potom tu máme ešte tento hotel, to je niečo ako moja rezidencia, som stával, keď som sa nudil. A potom tu máme normálny hotel, v ktorom sa môžete ubytovať. A vlastne tu je kuchyňa, tu si môžete niečo kúpiť, chleba, vlastne aby ste si doplnili život. To je letná terasa a tu na recepcia, vlastne tu na, ako keby ste zaplatili a môžete ísť na výťah. Vlastne výťah funguje jednoducho, štíknete na nebo pravým a vlastne idete o poschode vyššie, vlastne sa štíkate, až kým sa dostanete na strechu. Napríklad izby vypadajú takto, máte krb, postele, truhlu, pec, všetko. A potom keď chcete ísť znova dole, tak už štíkate iba dole. Okay. Zrýchlime to. Potom tu je Tesco. V Tesku vlastne môžete kúpiť hocičo chcete. Vlastne platidlo je u nás, vlastne platí sa všetkým podľa toho, aká je to cena. Vlastne platí sa železom, zlatom a diamantmi, môžete si tu kúpiť všetky zvieratá. A tu nám bola chobotnica, už tu není. Potom máme Portal of End, tam vlastne môžete zabiť draka a získať 150 úroveň. Tu na práve kamarát stavia ďalší mrakodrap. A za chvíľu idem stavať arénu. No a vlastne v tomto videu som vám chcel ukázať, ako si postaviť rezidenciu. Vlastne ukážem vám to na tomto domčeku a budeme potrebovať drevenú sekeru. Vlastne potrebujem urobiť taký akoby kocku, tak jeden dielik do zeme, aby to bolo, už tu mám, musíme napísať dobre. Musíme to dať zároveň, aby nám nič neničili, tak štikneme ľavým, potom sa musíme urobiť výškový bod, vlastne ten by mal byť nad strechou alebo nad budovou, čo budete staviať, a to štikneme vlastne druhým tlačítkom. Teraz napíšeme lomeno, res, create, napríklad test. Dobre, je vytvorený. Teraz keď tam vstúpim, by mi mal napísať welcome to test. A potom máme veľa flagov. Napríklad keď chcete do svojej rezidencie pustiť kamaráta, aby vám tam mohol stavať alebo otvárať dvere, tak napíšete res, set, meno rezidencie, test, meno hráča, tak napríklad player, a potom napríklad use, aby mohol otvárať dvere a truhly a true. Teraz to máte hotové. Vlastne ďalšie flagy a pomôcky nájdete na mojej stránke, kde nájdete aj IP tohto serveru. Ak sa chcete pripojiť a vlastne pomôcť vo výstavbe, tak ešte sa môžete stať adminmi, lebo sme zatiaľ iba 4. Dobre, ďakujem za sledovanosť a v ďalšom videu ukážem, ako pracovať s Words Editom. Dobre, ďakujem. Dovi.